Dobrý večer. Vítam vás všetkých v Bratislavskom divadle Pavla Orsaga Hviezdoslava na ďalšej diskusii denníka N, ako zachrániť demokraciu. Som rada, že stále prichádzate, aj keď je po voľbách a zrejme to bude trvať dlhšie, ako sme pôvodne možno si mysleli. Hostiami dnešnej debaty sú politický analytik, komentátor Marian Leško. Dobrý večer. Spisovateľ, novinár Martin Milan Šimečka. Dobrý večer. Máš to zapnuté, nemáš? A šéfredaktor denníka N, Matúš Kostolný. Ahoj. Dobrý večer. Mal to byť aj Michal Vašečka, sociológ, ale bohužiaľ ochorel, ale napísal vám odkaz. Takže chvíľočku, ja ho teraz nájdem a prečítam vám ho. Milan mi možno trochu pomôže. Ty máš okuliare, keby si... Dobre, tak nič, tak skúsim, lebo je tam pár viet po česky a Milan sa mi bude smiať. Ospravedlňujem sa, že som nemohol prísť. Dnes nie som veľmi zábavný, ani analyticky presný. Vlastne rozmýšľam, či udržím dostatočne dlho myšlienku. V stredu 13. decembra tam určite budem. To už je termín našej ďalšej debaty. A dúfam, že vtedy vyriešime, ako byť šťastný aj v novej dobe. Moja kamarátka ma nedávno upozornila na myšlienku Milana Kunderu, ktorý sa zrejme sám seba snažil presvedčiť, prečo nie je niekedy šťastný. Lidský čas sa neotáči v kruhu, ale beží po pšímce vpřed. Povedz ty vpřed. Vpřed. To je dôvod, proč človek nemôže byť šťastný. Neboť šťastí je touha po opakovaní. Koniec citátu. No a my stále trváme na tom, že chceme, aby sa zopakovali pomery, keď pri moci boli predsa len slušnejší ľudia. To sa skončilo na 4, ale skôr na 8 rokov. On je naozaj chorý. Zem je však guľatá a aj tá priamka sa raz vráti na začiatok. S heslom Každá noc sa raz skončí, pozdravuje Michal. No, na túto diskusiu ste sa netešili len vy, my, ale aj predseda SNS Andrej Danko, ktorý to, že bude, avizoval už v nedeľu v RTVS v relácii o 5 minút 12 a povedal tam takú vec, že sem teda ja chodím so starým Šimečkom a s tým motákom, poradcom, ako sa volá, Leškom. Keď ty si moták, tak čo je Andrej Danko? Ja som na tému Andreja Danka žartoval včera v jednej televízii a už sa mi ako nežiada. Rád by som zmenil žáner. Chcem rozprávať o dvoch psychológoch, o pánovi Dunningovi a pánovi Krugerovi. Tí dvaja páni urobili raz výskum na test na znalosti a schopnosti a zistili takú zaujímavú vec, že ľudia, ktorí urobili ten test na 12%, tak si mysleli, že urobili ten test vynikajúco. Keď sa ich pýtal, že nakoľko ste ten test urobili, povedali, že na 62%. A Dunning s Krugerom urobili záver, nekompetentní ľudia nevedia, že sú nekompetentní.
No a problém je, že aj keď im ten Dunning s Krugerom vysvetlili, že sa mýlia, že urobili test na 12% a nejako si mysleli, že na 62%, oni trvali na tom, že sú jednak oboznámení so všetkým, jednak, že majú vysoké schopnosti, že tie otázky boli blbé, že to vyhodnocovanie nestálo za nič a že celkové majú pravdu oni a nie tí dvaja psychológovia. Takže ak prejdem k ľudskej reči, hlupáci nevedia, že sú hlupáci a oni sú aj odsúdení na to, aby zostali navždy hlupákmi, pretože nie sú schopní prijať a akceptovať fakt, že sú hlupáci. Nechám na váš voľný úsudok a hodnotiaci úsudok, o kom som teraz hovoril. No, Danko vlastne v tej debate s predsedom PS Michalom Šimečkom povedal, že tu na telefón kriminalizujeme ľudí, a že konkrétne ty, Milan, otec, si v kuse utieraš oňho a SNS ústa. Prečo to robíš? Toto naozaj povedal? To je taká dosť nechutná predstava, teda, že... To myslel obrazne. To, predstavujem si to v praxi a... radšej teda už to nikdy robiť nebudem, ale nedá mi tak aspoň teda na diaľku utrusiť pár poznámok s veľkým odstupom. A ja totiž si myslím, že Danko a jeho ľudia z SNS, alebo teda z tej partie, ktorá sa tvári, že SNS, nám vlastne robia veľkú službu. To, čo povedal Maroš, môžem rozvinúť ešte ďalej, pretože Danko nám v podstate ukazuje podstatu, o ktorej môžeme premýšľať, podstatu smiešnosti. Bo kto je smiešný človek? Smiešný človek, ako hovorí Maroš, je ten, kto, ako hovoríme o hlupákoch, že nevie, kto je hlúpy, smiešný je ten, kto nevie, že je smiešný. A to je teda ten, o ktorom hovorím. A na tom je zaujímavé teda to, že tento, že táto smiešnosť má svoje, má svoju povahu a je využívaná. Využijú to klauni v cirkuse. Keď sú smiešní a tvária sa, že oni nevedia, že sú smiešní a všetci na tom smejú. Ale oni to robia zámerne, pričom pán Danko to robí neumyselne. Smiešní ste vtedy, keď sa tvaríte vážne a neviete o tom, že všetci sa z vás smejú. A smiešní sa samozrejme aj vtedy, keď sa urazíte, keď sa vám všetci smejú. A smiešná je napríklad z jeho partie pani ministrica kultúry. Prečo? Lebo keď povie, že je proti zmiešavaniu kultúr, tak ona netuší, čo vlastne hovorí. Ona nevie, že zmiešavanie kultúr, v tom, tento jazyk používali fašisti v 30. rokoch, keď hovorili o zákaze zmiešavania rás, árijskej a židovskej. Hovorili o zákaze zmiešaných manželstiev. Zmiešavanie bola ich zaklinadlo, to bolo slovo, ktoré používali najčastejšie. A pani ministerka, je smiešná preto, lebo keď o tom hovorí, on je aj týmto jazykom nasiaknutá a nevie o tom. Preto je smiešná. To je tá podstata tej smiešnosti. Smiešný je aj jej štátny tajomník, keď príde do kostola a hovorí, že teda máme mať kráľa Ježiša Krista a nevie o tom, že je smiešný, že je neželaný klaun v tom kostole. Iba až biskupy mu museli povedať teda, že je smiešný, respektíve neželaný. No, a táto povaha smiešnosti je samozrejme na jednej strane nám pomáha, pretože smiech je najlepšia obrana proti arogancii moci. Čím nechcem povedať, že klauni nie sú nebezpeční, samozrejme, že sú.
Ale to, že sú smiešní, nám pomáha. A oni, možno keby si dali tú červenú bambulu na nos, tak by neboli takí smiešní, ale tým, že ju nemajú a nevedia o tom, že sú smiešní, preto sú smiešní. A na záver, že ja teda viem, že smiešné je aj to, že keby aj náhodou, čo nepredpokladám, pán Danko alebo jeho pani ministerka počúvali, čo teraz hovorím, aj tak by nepochopili, čo som povedal. Keď si hovoril o tom nezmiešavaní kultúr, tak vďaka tomu viem, kde by som na ktorom odbore ministerstva kultúry nechcel pracovať. Na odbore pre nezmiešavanie kultúr. Lebo tam by si makal 24 hodín denne, 7 dní v týždni a výsledky žiadne, rozumiem. Ja som chcel povedať, že oni si myslia, aj pán Danko a teda mnohí v tej vláde, že veď vás prejde smiech. To je to, čo nám odkazujú. No ja chcem povedať, že neprejde. Maroš, ale ty si hovoril v šatni, že Poliaci to urobili s tým Ježišom Kristom. No, urobili to, lebo predsa len Poľsko a Slovensko sú, pokiaľ ide o tú otázku viery, niekde inde. Postavili okrem iného aj najväčšiu sochu Ježiša Krista, ale ukázali sa ako pragmatici, lebo aj keď mu dali tú zlatú korunu na hlave vo výške 40 metrov, tak tam dali aj zamaskovali jeden vysielač, takže nejaký operátor má z toho zisky. Takže, jak sa hovorí, krásne s užitočným spolu. Matúš, podľa Danka je u nás v denníku N udavačská a nepriateľská atmosféra a sme bludný denník. Aká je teraz po voľbách atmosféra v denníku N? Mňa na tom zaujalo, lebo to sa opakuje, že politici majú pocit, alebo teda myslia si, že vedia, ako to vyzerá u nás v redakcii. Pred pár rokmi Robert Fico rozprával veľmi kvetnato, ako vyzerá naša porada ranná, že tancujeme, dupeme a tancujeme ten tanec haka a že sa vlastne tak akože hecujeme k tomu, aby sme zase mu robili zle a tak to vyzerá. Teraz pán Danko hovorí, že udavačská a nepriateľská a blúdna, hlavne blúdna atmosféra. Tak u nás je úplne normálna, bežná, pokojná atmosféra. Každý deň sa normálne rozprávame o tom, čo zase vyviedli, akým spôsobom sa na to dá reagovať. Pristupujeme k tomu úplne vecne a viem to porovnať, robím to 29 rokov, a naozaj veľmi podobná atmosféra bola aj po tom, čo vyhral voľby pán Dzurinda. Veľmi podobná atmosféra bola po tom, čo vyhral voľby pán Fico prvýkrát, druhýkrát, tretíkrát. Bola taká atmosféra, aj keď vyhral pán Matovič. A vždy sa snaží žartovať na tých poradách. No vždy je to blúdne, samozrejme, tak. No, ale my sme teraz oslavili neuveriteľných 9 rokov. Ty máš nejakú zásadnú spomienku na to, keď sme vznikali, a možno na to, že si pochyboval, či to vyjde? Tak pochyboval som určite, lebo sme išli do veľkej neistoty, ale veril som tomu a bol som o tom presvedčený, že sa nám to podarí. Ale je pravda, že som pred 9 rokmi som si nemyslel, že jedného večera budeme takto sedieť spolu s vami. A teda nie prvýkrát, ale niekoľkýkrát za posledných pár mesiacov. Nepredstavoval som si, že budeme mať 72 000 predplatiteľov, a naozaj nebudeme potrebovať peniaze od pána Fica alebo podporu od pána Danka, že budeme naozaj schopní fungovať sami. No. Ďakujeme vám za to. Ďakujeme. Peter Pellegrini dokonca na Markize vyhlásil, že máme nadáciu, ktorá nepatrí k tým ušlachtilým a ktorá robí politiku. Máme vlastne Združenie priateľov denníka N. Čomu sa venuje? Takže nemáme nadáciu, ale máme združenie, je to nezisková organizácia, čiže dajme tomu, keď to budeme nie tak prísne brať, tak mal Peter Pellegrini pravdu. Robíme školské časopisy, urobili sme ich už viac ako 20, ak sa nemýlim. Tie časopisy vďaka tým peniazom z tej nadácie môžeme dať zadarmo na 500 stredných škôl. To je od tých 69 pohlaví? To sme urobili takú príručku, nie. Urobili sme časopis o dezinformáciách, hoaxoch, o kritickom myslení, o holokauste,
slovenských dejinách, ukrajinskej vojne. Urobili sme spoločný slovensko-maďarský časopis s našimi kolegami z Napunku, ktorí už dva dokonca, ktoré v slovenčine aj v maďarčine hovoria o našich osobnostiach, našich dejín, o tom, čo nás spája, čo nás rozdeľuje. Množstvo takých časopisov o klíme, o životnom prostredí, o Európskej únii, čiže urobili sme množstvo tých časopisov. Robíme množstvo diskusí, toto je jedna z nich, aj tam sa zapája to naše združenie a podľa mňa to je ušlachtilá robota. Ja si myslím, že celkom fajn a budeme tam určite pokračovať, pretože ja v tom vidím zmysel a keď pán Peter Pellegrin pochybuje, som kedykoľvek pripravený všetky tie časopisy mu poslať. No, Danko je samozrejme strašne smiešný, ale premiér Robert Fico označuje denník N, Markizu, Aktuality a denník SME za nepriateľské médiá. Je to teraz taký nový pojem, ktorý začal opakovane používať a to už je zrejme trochu vážnejšie. Čo znamená, že sme nepriateľské médiá, Maroš? Vzťahy medzi politikmi a médiami sú spoločenské vzťahy a sú upravené nejakým právnym rámcom ústavov a zákonmi. Hodnotenie, že nejaké médium je nepriateľské, vybočuje z rámca práva, hovorí čiste politické hodnotenie, ktoré nemá s právnym rámcom absolútne nič spoločné. To je ad 1. Ad 2. Kto troška sleduje SME, bývalých šéfredaktorí sú tu a teraz denník N, tak vždy pre každého súdneho človeka, čomu tie denníky sú. Proti zneužívaniu moci, proti korupcii, proti tomu, keď sa nedodržiavajú základné zákony a pravidlá, proti tomu, keď sa nerespektuje verejný záujem. Komu prekáža to, že tieto denníky boli nepriateľské voči tým javom? Denník N je nepriateľský preto v očiach Roberta Fica, lebo je nepriateľský voči tomu, čo on na každodennej báze produkuje a čo šíri do spoločnosti. No, on dokonca v tomto duchu povedal, že vydal aj pokyny na úrade vlády, že zvažuje, že zakáže vstup vlastne týmto redakciám. Na úrad vlády vieme, že už to urobili na stranických akciách. Andrej Danko nás nepúšťa na tlačovky SNS. Teraz zajtra je nejaký slavnostný snem Smeru. Tam nepustil presne tieto médiá. Môže nás nepustiť na úrad vlády? Tak zjavne nás môže nepustiť, lebo sa rozhodol, že nás nepustí a tým pádom to tak bude. Asi. Uvidíme v pondelok. V pondelok bude najbližšie zasadnutie vlády. Som presvedčený, že poruší tým zákon a určite sa obrátime na súdy a budeme čakať, že súdy sa postavia za nás, pretože sloboda slova je určite dôležitejšia ako nejaký dobrý pocit Roberta Fica. Toto sa dialo aj v minulosti, Maroš? Dialo sa, pretože mali sme tu Vladimíra Mečiara, blahej pamäti, takže si všetci pamätáme, že jak to prebiehalo v 92., keď prišiel k moci, tak žiadal od novín, aby mali samoreguláciu, to bol jeho termín. Potom prišiel s tým, že zriadí špeciálne trestné senáty, ktoré budú rozhodovať len tlačové spory. Potom prišiel s tým, že rozlíši daň medzi iné dane budú platiť seriózne denníky a iné dane neseriózne. Potom prišiel na to, že neušlachtile. Že denníkov na Slovensku je 61, v skutočnosti ich vtedy bolo 11 a že treba urobiť opatrenie, aby ten počet klesol, aby sme sa nevybíjali v konkurenčnom boji. No a napokon skončilo to pri tom, že hovoril, moji ministri zbytočne chodia na tie tlačovky po zasadnutiach vlády, pretože noviny vôbec o tom neinformujú, píšu si, čo chcú. A bolo obdobie, kedy posielal tam iba hovorcov. No ale viete všetci, ako to dopadlo. Vladimír Mečiar je v Dolnej Porube. A my sme tu. Tak ja si myslím, že raz to tak podobne skončí aj s Robertom Ficom. Jedna čitateľka sa ma opýtala, že či nás môžu zakázať.
Môžu sa o to pokúšať, ale nezakážu nás. Nevedia nás zakázať. Vedia nám robiť nepríjemné rozhodnutia, ktoré nám môžu ovplyvniť našu prácu, ale nemajú na nás veľmi, podľa mňa, možno mi chýba predstavivosť, ale zakázať nás nemôžu. Môžu vypnúť štátne peniaze, ale máme obrovskú výhodu. No. Museli sme sa, vďaka Vladimirovi Mečiarovi, z 90. rokov sme sa museli naučiť žiť bez štátnych peňazí. Máme obrovskú výhodu, keď to porovnáme s médiami v Poľsku alebo v Maďarsku. Tie boli dlhé, dlhé roky zvyknuté, že štát dával peniaze do médií, pretože chcel, neviem, šíriť myšlienky, alebo štátne firmy robili reklamu svojim produktom. Na Slovensku to naozaj od polovice 90. rokov neplatilo. Zvykli sme si, vedeli sme prežiť. Vďaka tomu sme podľa mňa dnes lepšie pripravení. My sme závisli naozaj iba od podpory našich čitateľov, a tu nám Robert Fico nevie vypnúť, aj keby veľmi chcel. Môže posielať daňové kontroly, môže robiť zmeny zákonov, môže sa pokúšať zmeniť celé prostredie, v ktorom sa hýbeme, ale to sú tak zásadné zmeny, ktoré ako člen Európskej únie nie je to veľmi ľahké urobiť a stálo by to Roberta Fica. Ja viem, že on je už niekde úplne inde, ale napriek tomu, toto je na vylúčenie z Európskej únie. No, ako veľmi nebezpečné je vlastne označovať novinárov, ale aj iných ľudí, mimovládne organizácie, iné profesie za nepriateľov? Vlastne potrebujú mať nepriateľa a verejne ho pomenovať? Milan? No, ja by som povedal, že jedna vec je, že Fico ich autenticky nenávidí. Médiá, ale aj mimovládky a všetkých, kto sa mu stavajú do cesty. A druhá vec je, že to je aj praktické z jeho strany. On sa pripravuje na to, že keď nebude mať úspech, tak môže zvaliť vinu na médiá, mimovládky, Šoroša, neviem čo všetko. To je jedna stránka veci. Keď hovorí o nepriateľských médiách, tento jazyk dovtedy nepoužíval. On síce hovoril o novinároch ako o prostitútkach, ale toto je nový jav. Na tom asi treba vidieť ešte niečo iné. On týmto jazykom, keď povie, že nepriateľské médiá, on zároveň hovorí, že nepriateľmi sú aj čitatelia a diváci tých médií. To nie je iba tak, že my. Lebo vy nás čítate, Markizu pozerajú diváci, on zahrania do toho nepriateľa celú širokú škálu spoločnosti. A to je to, čo ja vnímam ako naozaj nebezpečné. Ja si v skutočnosti myslím, že Fico to robí aj preto, lebo on síce sa teraz tvári ako veľmi silný muž, ale ja mám pocit, že je v úzkých a vie to, že v skutočnosti nie je zďaleka taký silný, ako s akým sa javí byť, alebo chce sa javiť. Má tam samozrejme v tej vláde všelikoho a aj tých fanatikov zase sa nebude sa mu ľahko vládnuť, nebude mať dosť peňazí. To všetko sa pokúša prebiť tým, že označuje nepriateľov. Opakujem znovu, nepriateľmi sú nielen médiá, ale aj vy, čitatelia, aj vy všetci, ktorí tu sedíte. A to je pre mňa nebezpečné to práve pre toto, lebo on zámerne v podstate vytvára typ atmosféry, v ktorej časť spoločnosti je nepriateľom štátu. A on tým pádom ten štát oslabuje spôsobom, ktorý je naozaj hrozbou pre samotnú republiku. Spomeňte si na to, čo sa stalo teraz v Izraeli. Prečo sa to stalo? Pretože Netanyahu, ktorý sa v tomto Ficovi veľmi podobá, premiér izraelský, začal podobne útočiť na médiá, na justíciu, vzbúrala sa mu časť krajiny, ktorú označoval za nepriateľa, čím zásadne oslabil ten štát ako taký. Tam sa mu zbúrili aj v armáde ľudia, ktorí povedali, že nepôjdu slúžiť do armády, pretože nesúhlasia so jeho spôsobom vlády. Hamas to veľmi dobre vycítil, a napadol Izrael v okamihu, keď cítil proste rozštiepenie Izraela a oslabenie štátu. Fico oslabuje Slovenskú republiku a ja som si istý, že Rusko to veľmi pozorne vníma. Ja by som tomu dodal základný dôvod, prečo mu tak ležíme v žalúdku, prečo
nemôže žiť bez toho, aby z nás nevyrábal nepriateľov. Fico jednoducho sa pokúša presadiť, a nie že iba ako jednu z mnohých, ale ako dominantnú a výlučnú, iba svoju verziu reality. On chce, aby spoločnosť, ľudia uverili, že tu naozaj na najvyšších miestach v štáte nedochádza ku korupcii, že Kováčik je nevinný, že Gašpar je politicky prenasledovaný, že Temka bol úplne v poriadku, že Výboh Brhel a ja neviem kto všetko ďalší, že vôbec neuniesli štát a neriadili štát z jedného poschodia v Hiltone. A média mu túto hru na jeho jedinú pravdu kazia. Opozícia to robí občas na tlačovkách, občas v prejavoch, ale média to musia, či si to želajú alebo nie, robiť na každodennej báze. A ideme mu strašne tým na nervy, lebo ho zbavujeme monopolu na verziu reality. A toto je preňho najväčší a najhorší prejav nepriateľstva, aký pozná. Ako nebezpečné to vlastne je hovoriť po vražde Jána Kuciaka, keď zase robí z novinárov takýto terč a čo si vlastne musia myslieť tí rodičia Jana a Martiny? No, ja som nedávno čítal príspevok, článok Williama Klimáčka a veľmi na mňa zapôsobil, lebo on tam popisuje, že ak sme čakali, že po voľbách dôjde k nejakému zmiereniu, že tých stúpenci si povedia, zvíťazili sme slávne, teraz tu vládneme my, šeja hoja, triumfujeme, tak tie útoky a nenávistné poznámky, nenávistné reči hejterské sa podľa neho zdesaťnásobili. A ja, pretože nie som na sociálnych sieťach, to nemôžem posúdiť, ale ak má pravdu, tak to znamená, že poprvé, niektorí ľudia, ťažko mi nájsť slovenský ekvivalent, ale Česi majú na to správny výraz, niektorí pšizdi sráči, čakajú na to, už sa môže, a keď sa môže, tak si prisadia. To je prvá skupina, ktorá sa zapája. A druhá skupina, my sme vyhrali a oni ešte stále nedržia hubu. Oni čakali, že my niekam zalezieme, že my ako ARPI niekam odídeme ďaleko. Že nás zatvoria, čakali, mne píšu. Čakali, že ako to, že ešte som na slobode. Presne, že ako to, že si ešte na slobode a my s tebou. Keby sme aspoň susedné celý mali. Jednoducho. Zmiešané väznice ešte nemáme, ale možno v rámci ľudskoprávnych aktivít tejto vlády. Jednoducho. Že oni teraz robia tak, aby tým väzňom bolo lepšie, čiže. Tie hejterské reči neprestávajú, ale znásobujú sa. A samozrejme, že tým hejterským rečiam veľmi pomáhajú výroky, stanoviska, vyhlásenia politikov. A ono, mne sa zdá, že ak by k niečomu tu došlo, k nejakému nešťastiu, tak sa budú tváriť ako blaha. Pamätáte si, zverejnil zoznam vlastizradcov a keď niektorí ľudia boli naozaj fyzicky ohrození zblbnutým davom, tak Blaha povedal, no ale veď ja som k tomu nevyzýval, ja som len urobil zoznam vlastizradcov. Takže samozrejme je to veľmi nebezpečné a keby k niečomu došlo, tak ich zodpovednosť je neoddiskutovateľná, zostáva na nich. Ale ja, prepáč Milan, môžeš ty, nech sa páči. Ja len jednu vetu, že na tom je zaujímavé to, že tu máme akoby zrkadlový obraz, pretože ja teda, je to v rámci mojej pracovnej povinnosti, naozaj by som to sám od seba nesledoval. Ale keď teda musím sledovať v rámci svojej práce aj niečo ako TV Slovan napríklad, ministerku kultúry, tak ich, ale to hovorí predsa aj Danko, ich neustála sťažnosť je, že na nich útočia. A že sú šikanovaní a že oni teraz vlastne sú obete. To znamená, že my neustále sa ocitáme proste v akomsi panoptiku, zrkadiel, proste, kde oni hovoria tým istým jazykom, ako keby oni boli obete.
Len to som chcel povedať, že to, a treba to brať vážne, oni sa tak naozaj cítia, preto nás tak nenávidia. Ja často teraz myslím na rodinu Jana Kuciaka a pani Zlatku Kušnírovú a myslím na to, ako 2 dni po tej vražde, alebo 3 dni po tej vražde, si Robert Fico zavolal na úrad vlády šéfredaktorov a ja som tam teda sedel priamo oproti nemu. A myslím na to, ako sa snažil on vtedy povedať, že všetko vyšetria, nasadia to na to najväčšie počty policajtov, bude to absolútna priorita. 1 000 000 eur. 1 000 000 eur na stole predtým, áno, to si všetci pamätáme. A potom, čo mal taký ten úvodný vstup, tak ja som mu povedal, že si myslím, že má morálnu zodpovednosť za to, čo sa stalo, pretože atmosféra, ktorú on a jeho ľudia v tejto krajine vyvolali, spustili vedome, na konci tej atmosféry, na konci toho štvania proti novinárom, bola tá vražda. A on bol zúrivý. Ja si pamätám tu jeho tvár, on bol zúrivý, bol, kričal po mne, Robert Kaliňák sa pustil tiež do mňa, bol taký úplne brunátny. A podľa mňa mu to tých 5,5 rokov zostalo. On to jednoducho naozaj má hlboko v sebe. Vtedy sa niečo zlomilo, vtedy musel odísť z postu premiéra a on myslím, že to je súčasť toho, prečo dodnes má novinárov naozaj v zuboch. Ty hovoríš morálna zodpovednosť, ja by som išiel troška ďalej. Za akých podmienok vyrastol Kočner do podoby, kde si mohol myslieť, že môže úplne všetko? S kým všetkým v rámci Smeru spolupracoval? Ako bolo možné, že mu išli na ruku vyšetrovatelia, že mu išiel na ruku generálny prokurátor? Veď to sa dialo v rámci systému, ktorý vybudoval, vypestoval, udržiaval, zorganizoval Robert Fico. Takže morálna zodpovednosť jednoznačne, ale nie len. Aj politická. Na moju obhajobu, to sme sa dozvedeli potom z trémy a to som pred tými 5,5 rokov ešte nevedel. Čiže to, čo sme sa dozvedeli za posledných 5 rokov o Robertovi Ficovi, ho diskvalifikuje, aby mohol byť premiérom, ale ľudia ho zvolili, tak musíme sa zariadiť aj my. No, aké roky celkovo čakajú slušných, čestných, odvážnych ľudí v tých rôznych profesiách, teda nielen v médiách, ale aj policajtov, prokurátorov, sudcov, úradníkov, ochranárov, umelcov a neviem vlastne, kto všetko ešte bude musieť čeliť tomu, koho ľudia zvolili? Nebudú to mať ľahké, ale ja si myslím na druhej strane, že to je, môže to byť aj užitočné. Bude to pre každého v tejto krajine skúška charakteru. A skúška charakteru je v zásade vec, ktorú by sme si mali žiadať, lebo iba vtedy zistíme, či dokážeme obstáť. Áno, veľa ľudí zlíha a ja si napriek tomu myslím, že to zvládneme, takisto ako sme to valili za Mečiara. A je to situácia jednoducho taká, že platí znovu a znovu výrok, že každá generácia si svoju slobodu musí vybojovať sama. V 90. rokoch za Mečiara, to bola povedzme naša generácia, medzi tým dorastla ďalšia, a prišlo to, bude musieť o ňu bojovať. My jej budeme pomáhať, ako budeme vedieť, ale v zásade to je dnes na ľuďoch mladších ako my. A ja teda pevne verím, že väčšina v tej skúške charakteru obstojí. Ja chcem k tomu povedať, že aj keď to nebudeme mať ľahké, budeme to mať nepomerne ľahšie, jak všetky tie kategórie, ktoré si vymenovala. Pretože ja si neviem predstaviť, že raz by na rannej porade Matúš povedal, toto sa nepíše, pán premiér by nebol rád. Hej. To si neviem predstaviť, ale všetci vyšetrovatelia, prokurátori, sudcovia budú mať nad sebou ľudí, ktorých tam bude dosadzovať pomaly a neúprosne táto moc a budú im robiť zlé, keď budú robiť svoju prácu. To sme zažili za Fica 1., 2., 3. a nevidím dôvod, prečo by sme to nemali zažiť za Fica 4. Ak ja mám niečo pánu Matovičovi za zlé, že si neuvedomoval, že to, čo robí,
neohrozuje iba jeho a jeho postavenie, jeho strany, ale ohrozuje všetkých tých slušných, poctivých a zodpovedných ľudí, ktorí mohli mať šancu robiť dobrú službu tejto republiky a nemôžu, lebo Matovič sa postaral o to, že sa vrátil Fico. Monika, ešte... My to budeme naozaj ľahšie, lebo ja som si to uvedomil, že denník N, to N-ko, to je, že národné. Národné noviny. Keby si dal NN, tak nezávislé národné. Veď pôvodne som chcel, aby sa tie noviny volali NNN, že nezávislé, národné to nemalo byť, mali byť, že nové nezávislé noviny, tak národné noviny. No, máme práve jeden čerstvý prípad sudcu. Michal Kubiš z Mestského súdu Bratislava 4 už bol predmetom vyhrážok zo strany ministra vnútra Matúša Šutaja Eštoka za to, že vyhovel tomu návrhu na neodkladné opatrenie, ktorým zrušil odvolanie policajného viceprezidenta z funkcie. A teraz teda bez ohľadu na to, či to rozhodnutie je správne, vieme, že už pribudlo aj druhé, ale stále bude ešte rozhodovať krajský súd, tak mu hrozili stíhaním, disciplinárnym, trestným, ohýbanie práva a podobne. A nakoniec sa Šutaj Eštok za tie výroky ospravedlnil. Toto je, Maroš, pre neho plusový bod? Ja sa musím priznať, že boli 4 dni, kedy mi bol pán Eštok veľmi, ale veľmi sympatický. Bolo to v novembri 2020, keď bolo verejné vypočutie kandidátov na generálneho prokurátora. Ja som tam bol za prezidentskú kanceláriu a vedľa mal sedieť pán Matúš Šutaj Eštok. Trvalo to 4 dní, nevidel som ho tam ani sekundu. Zo všetkých poslancov, ktorí tam boli, s výnimkou Ondreja Dostala, som ho mal najradšej. Naozaj vtedy, keby sa mal niekto pýtal, kto je vám ako s poslancov sympatický, tak poviem, že Šutaj Eštok určite áno. Pán Eštok sa ospravedlnil, ale to je, urobil správnu vec, ale samozrejme z nesprávnych dôvodov. Počkaj, ale na súdnej rade hovorili, že je vyzretá osobnosť. Teraz si mi vyrazila dých. Vyzreté môže byť čeličo, aj sír napríklad. Ja keď tak ako si na ňoho spomeniem, tak vždy, že koho mi ten človek pripomína. A bol to kadet Bigler zo Švejka, no ale tak ten. On pochopil, že prestrelil, keď sa ozval samotný sudca, keď sa ozval súdna rada jeho súdu. Sudcovská rada. Keď sa ozvala Sáhovská organizácia sudcov, keď sa ozvali aj niektorí členovia zo súdnej rady. Vtedy pochopil, že musí vycúvať, pretože nemôže všetkých hrnúť pred sebou ako nepriateľov. Ale to je také ospravedlnenie, že... jak by som to povedal, slušný človek by sa nikdy nedopustil niečoho takého, aby sa za toto muselo spravedlňovať. No. Keby ste mali posudzovať to, čo čaká Slovensko po prečítaní programového vyhlásenia vlády, tak Milan, čo by si povedal? To program, to, z toho sa to nedozvieš. Ale stihol si to prečítať, lebo to je veľa stran. No, čítam to po uhlopriečke. Čo úplne stačí, lebo to mi to pripomenulo ako tie závery, Maroš, ty si to pamätáš, komunistických zjazdov 15., 16., 17. a ďalej. To boli, a boli toho plné noviny, vždycky to dali, proste to boli celé noviny, ktoré proste to... A nebolo tam samozrejme nič, bola to hlušina slovná. Nikto to nikdy nečítal, pretože vedeli, že to nemá zmysel. Toto je prípad tohoto programu vyhlásenia vlády. Je to zbytočné čítať, lebo to najdôležitejšie tam nie je. Na tom bolo pre mňa zábavné,
to, čo tam z toho vyhodili, a to, že vyhodili tam tú vetu o škodlivých ideológiách alebo o pozitívnom prínose alternatívnych médií, lebo samozrejme to si oni myslia, ale potom zistili, že tam nemôžu dať, lebo nemôžu povedať, čo si myslia. Preto to program vlastne nič neznamená, lebo tam nie je vôbec nič, nielenže čo si myslia, ale nie tam, čo tam plánujú, lebo z toho sa to nedozviete. Ja si myslím, že to tam vyhodili aj preto, lebo mali pocit, že by si to mohol prešať Brusel a tak zase oni potrebujú peniaze a to by im neurobilo dobré meno. Jediné, čo som sa konkrétne dozvedel z toho programu vyhlásenie, že budú strieľať vlkov a medvede. A prečo? Lebo sú nepriateľské vláde, podobne ako média. Matúš, teba tam čo zaujalo? Mňa teraz až Milan vlastne mi vnúkol myšlienku, lebo keby sme boli naozaj ušlachtilé noviny a ušlachtilá mimovládka, tak ďalší časopis, ktorý urobím pre školy, bude vlastne celé programové vyhlásenie vlády. Tak by si to oni predstavovali. Budem nad tým rozmýšľať. Ja sa priznám, že z obsahov ma neupútalo nič, ale upútalo ma niečo, čo, neviem, či ste zaregistrovali, mladí šikovní ľudia hodili ten text pod detektor umelej inteligencie a zisťovali, že koľko percent z toho textu je ľudský výtvor a koľko umelá inteligencia. Je to tak? No, jednoducho niekto si zjednodušil situáciu a zadal pri takých nedôležitých témach, ako je ekonomika, sociálna oblasť a podobných témach, zadal umelej inteligencii. Ak som to dobre pochopil, 48% z toho textu nám napísala umelá inteligencia. Ale to, potom tá budúcnosť umelej inteligencie nie je bohvie čo. Potom tá budúcnosť... Nie, podľa mňa to ten úradník je umelá inteligencia. Ja nebola, myslím, to tá, že... nebola to tá slečná Salajová? Vieš, ale to iba sa, jej počítať. To sa, Maroš, ale nedá podľa mňa... Nemohli to podľa mňa vec kontrolovať, pretože tie časti, ktoré písali ministri a ľudia zo SNS, to nevedia. Podľa mňa ani umelá inteligencia to nevie rozluštiť. Ale možno, že umelá inteligencia vie imitovať hlúposť. To je možné. Mňa tam zaujal v časti trestná politika taký ten odkaz policajtom, že treba rešpektovať voľby a zvolenú moc a že si tu vlastne nebude každý robiť, čo chce, že polícia nie je nejaká ďalšia mocenská zložka v štáte. V podstate to isté platí aj pre prokuratúru a hovoria, že sú tu nejaké hranice. Ako to, že to tam takto na rovinu napíšu, Maroš? No... Oni vedia, že do toho sa pustia v každom prípade, tak si pripravujú pôdu, aby keď s niečím prídu, tak hovorili, čo sa tvárite prekvapene, však my sme to už napísali v programovom vyhlásení vlády, tam to máte, na tom sme sa zhodli a toto považujeme za akútne. Samozrejme, že to, čo budú robiť v oblasti polície, prokuratúry, súdov, to je len pokus o návrat pred stav, aký bol v roku 2020. Obnoviť opäť tú základnú premisu, v ktorej žili. My môžeme všetko, my sme nepostihnutelní a nepotrestateľní. No a kto je dnes silnejší, politici alebo tie inštitúcie? Na Slovensku to nie je isté, samozrejme, ale je to starý spor. Napríklad videla si, že v Amerike zvíťazili inštitúcie, keď sa samotný prezident pokúšal sfalšovať voľby a americké súdy mu v tom zabránili. A dokonca aj niektorí politici je mu spriazení. Naopak v Maďarsku inštitúcie zlyhali jednoducho preto, lebo Orbán svojou ústavnou väčšinou tie inštitúcie v nich vymenil ľudí. Inštitúcie nie sú iba nejaká prázdna nádoba, proste musíš ju naplniť ľuďmi, ktorí tie inštitúcie vnímajú ako vážne a bránia samozrejme demokraciu. Aj preto sa samozrejme u nás Fico tak rýchlo ide mení ľudí v tých inštitúciách. A všetci vieme, že základom tých inštitúcií je vlastne súdna moc. To je tá posledná, ktorá je najdôležitejšia v demokracii, ako nevýkonná moc teda tej vlády. A aj preto, a to nie je náhoda samozrejme, že Európska únia toto vie a preto vlastne jej najväčší pod drobnohľadom
Európskej únie a komisie je práve justícia v rôznych štátoch. A nie je náhoda, že práve kvôli justícii zastavila peniaze z plánu obnovy aj Maďarsku, aj Poľsku. A ja som zvedavý len na jednu vec. Či Fico pôjde tak ďaleko, aby riskoval tieto európske peniaze? Potom uvidíme silu inštitúcie, v tomto prípade aj Európskej únie. No, nepíše sa tam nič o národnom menu vlastne v tom programovom vyhlásení vlády. Maroš, prečo sa uškrňaš? Danko to nemá rád. Zá som si nedal pozor. Ešte jedna zlomyselnosť mi napadla v súvislosti s pánom Dankom. Ja si myslím, že tak ako keď sa začína film, tak sa tam objaví ten oznam, že postavy a udalosti sú vymyslené a podobnosť s realitou je čiste náhodná, alebo jak sa končí, že zazvonil zvonec a rozprávke je koniec, tak po každej debate s Andrejom Dankom by mal nasledovať tzv. Dybákovej dovetok. Ak sme vás úrovňou tejto diskusie urazili, tak sa ospravedlňujeme. No, vy ste to už spomínali, že vlastne táto koalícia stále hovorí, že veci majú byť národné, slovenské, nemá sa premiešavať a ten, kto nesúhlasí, je nenárodný, neslovenský. Čo to znamená vlastne vo vašom ponímaní byť národný alebo vlastenec? My túto debatu sme už viedli. My si to dobre pamätáme, v 90. rokoch za Mečiara to bola tiež taká veľká vlna nacionalizmu, teraz ako keby vrácia v takej karikatúre v podstate. Ale ja sa priznám, že aj tak samozrejme nikto nerozhodol ani vtedy, ani dodnes, nikto nedokázal rozhodnúť, čo je to teda národné a čo je to slovenské. A nerozhodne to ani v budúcnosti. Táto vláda, jediné, čo ja môžem povedať, že čo si myslím, že táto vláda považuje za národné a slovenské, a to ja mám proste pocit, že to je presne to, čo je. Hlúpe, primitívne, nenávistné a ešte proruské. To je to, čo je v ich pojímaní národné. No, v každom prípade v našej poslednej debate pred mesiacom ste správne odhadovali, že vznikne vláda Smeru, Hlasu, SNS a posunuli sme sa trochu ďalej, pretože predseda Hlasu Peter Pellegrini uvažuje nad tým, že bude kandidovať za prezidenta. Je to takmer už istota, Matúš? Áno, myslím si, že poprvé má prieskum, ktorý hovorí, že má naozaj reálne šance. Po druhé, tak ako sa správa, keď ho pozorujete, tak on sa snaží byť ten milý, priateľný v tej koalícii, on vyvažuje Andreja Danka, Roberta Fica a snaží sa pôsobiť tak prezidentsky už teraz. To on si myslí, že to pôsobiť prezidentsky znamená, že aj v reáli sa tvári, ako keby už bol tá fotografia. Tak, ako keby už vysel na stene, hovorí? Ako keby bol vedľa Che Guevaru. Či tam zostane, ale v tej blahovej kancelárii. Uvidíme, kto vyhrá ten súboj. No ale Danko povedal, že všetkým by sa uľavilo, keby ten Pellegrini sa stal prezidentom. Ako to myslel Maroš? Ešte jedna otázka na pána Danka a s veľkým hlasitým protestom odchádzam. Vypneš mi mikrofón. Vypnem ti mikrofón. No, v istom zmysle má pán Danko pravdu, pretože ak by kandidoval pán Pellegrini a uspel, tak by sa im všetkým veľmi uľavilo, že tam nie je pán Korčok. Samozrejme, že neviem, či pán Pellegrini by nosil pozdravy od Viačeslava Volodina pre pána Danka, ale Korčok by ich určite nenosil. Takže samozrejme, že si veľmi, veľmi želajú, aby to bol Pellegrini a nie Korčok. Ďalej, keď si spomenieme na históriu vzťahu medzi Dankom a Pellegrinim. Keď bol Pellegrini premiér, Danko vyhlasoval, že Pellegrini nie je pre neho partner, že jediný partner je pre neho predseda Smeru.
Keď si spomenieme na teraz, ako sa formovala vláda, tak neustále panu Dankovi sa nepáčilo, že rokujú iba Smer a Hlas a jeho berú ako to piate koleso na voze. Furt mu na tom Pellegrinim niečo prekážalo, takže keby Pellegrini odišiel z tej stranickej politiky na tú prezidentskú, tak by sa, ako to povedal? Uľavilo. No ale čo by to znamenalo pre Hlas? Lebo tam asi nie je nikto, kto by ho reálne mohol nahradiť. Áno, ja tam myslím si, že Hlas tým zanikne a uľaví sa teda aj Dankovi, aj Ficovi. Dokonca si myslím, že aj časti toho Hlasu, lebo konečne budú zase doma. Nevidím tam nikoho, kto by mohol Pellegrinom radiť, nie pretože by bol Pellegrini taký významný alebo taký unikátny, ale tá strana je, nie je strana osobností, ktoré by mohli pokračovať v tej vláde. Mne to, pravdu povedať, už sme to tu zažili, pamätáš si to možno lepšie ako ja, veď už tu vznikla vlastne strana Ivan Gašparovič, tiež bol super, Vladimíra Mečiara založil novú stranu, mal menej inovačný názov ako Hlas, ktorý sa od toho smeru predsaň líšil, založil nie namiesto HZDS, založil HZD. Ale fungovalo to podobne. Aj Gašparovič potom išiel, táto strana ho vlastne vykopla k prezidentskej kandidatúre. Samozrejme, keď sa Gašparovič stal prezidentom, tak okamžite tá strana zanikla, alebo teda po niekoľkých rokoch, ale bola bezvýznamná. Pellegrini je v zásade v týchto šlapajách. Máme to všetko, už všetko sa to už stalo. A v tomto prípade aj Pellegrini, aj Gašparovič, inak v podstate oni sú si podobní. Obidvaja sú vlastne iba také sfalšované, umiernené verzie originálu. A tie strany sú iba príveskom, takým slepým črevom, ktoré, alebo v tomto prípade som mohol povedať, výťahom k funkcii. No ale je Ivan Korčok dobrý kandidát do takejto situácie? A aby som pripomenula Michala, teda pokiaľ napríklad ide o rurálneho voliča, lebo chýba vám určite. Myslím si, že takto. Ivan Korčok... Povedz niečo za nás z rurálnych. Nie, na sekundu som rozmýšľal, či sa pokúsim odpovedať tak, ako by odpovedal Mišo Vašečka. A nie, to sa nedá. Čiže pozdravujem, Miša. Skoré uzdravenie. Čiže nechcem, aby to vyznelo neúctivo voči pánovi Korčokovi, lebo pán Korčok je podľa mňa dobrý kandidát a je to, ako minister zahraničných vecí bol výborný, dobrý diplomat je to. Jasné, že nemá takú tú ľudovú politiku v krvi a je taký salónny, alebo teda je taký, no je vždy umytý, učesaný. Ale vieš, má okuliare s hrubým rámom. Ten oblek mu vlastne presne pasuje. Čiže... Dokonca, Monika, je to tak, že ja som bol, asi pred dvoma rokmi som bol lyžovať na Chopku a na vrchu Chopku, na Kamennej chate som stretol pána ministra Korčoka, ktorý tam vyšlapal na lyžiach. On šlápe na lyžiach, je športovec naozaj vo výbornej forme a on ani tam nebol spotený alebo neupravený. Ako on čím osloví, no, vieš, tých, ktorí potrebujú... Jednoducho nerobí veci, ktoré sa pre diplomata nehodia, rozumiem. Čiže ja by som nechcel, aby to vyznelo zle, lebo toto všetko podľa mňa platí. Ale podľa mňa jeho hlavná vlastnosť, ktorá mu dáva nádej na to, aby podľa mňa vyhral tie voľby, lebo ja si myslím, že ich vyhrá, je tá, že nie je Peter Pellegrini, nie je od Roberta Fica, nemá s touto vládou nič spoločné. A to platí a môžeme debatovať, že či je salónny alebo nesalónny. No ale tie prezidentské voľby sú krátko po tých parlamentných a už to máme zmerané, že vlastne ako keby väčšina ľudí nechce takých politikov, ako je Ivan Korčok. Či Milan má šancu vyhrať Ivan Korčok? Ja súhlasím s Matúšom, že to samozrejme sa uvidí, ale... Ešte jedno ma napadlo, že ja som teraz premyšľam, či môže on mať tie jamky na tých liciach alebo nie, lebo ja som sa ho nikdy nevedel usmiať. Vy si pamätáte, že by ste ho videli niekedy? Tak akože ja som s ním bol na KVV. Aha.
Myslím si, že tá možnosť tam je jednoducho preto, lebo ani, pretože samozrejme to všetko bude závisieť od toho, či sa podarí Korčokovi zmobilizovať voličov súčasnej opozície. A ešte dôležitejšie bude, či voliči súčasnej koalície budú dostatočne demobilizovaní. Celé to bude vlastne o tomto. No, tie prezidentské voľby sú iné trochu ako tie parlamentné. Je to viac o osobe kandidáta ako o tej strane. Riešia sa tam naozaj aj súkromné otázky, zdravotný stav, partneri, schopnosť reprezentovať. A vieme, že Pellegrini v podstate už teraz musí počúvať rôzne nechutné narážky hneď prvý deň, napríklad od Igora Matoviča o svojom súkromí, o ktorom on verejne nehovorí. Pôjde napriek tomu do takejto voľby a môže to byť pre ňoho nejaký problém? No, ja som si istý, že to pôjde, to súhlasím s Matúšom. On v skutočnosti nemá veľmi čo stratiť, pretože keby aj náhodou neúspel, tak zostáva predsedom parlamentu. To je ideálna situácia, v ktorej keď nemáte čo stratiť, prečo by ste to nevyskúšali pri takýchto šanciach, ktoré mu prieskumy dávajú. Ale je pravda, že viac než môže sa obávať iba dvoch ľudí. A nie sú to ani médiá, dokonca ani jeho súper Ivan Korčok, lebo to je legitímny súper, s ktorým musí rátať. Musí sa obávať Fica, ktorý, ak bude príliš vo svojom vládnutí bezohľadný a brutálny, tak proste poškodí Pellegrinimu v jeho šanciach. Mobilizuje vlastne tých voličov. Mobilizuje Korčokových voličov a demobilizuje vlastných. A druhý je naozaj Igor Matovič, ktorému žiadna ohavnosť nie je cudzia. A on naozaj má mimoriadny cit pre využitie každej slabiny, každej ľudskej bytosti a je v tom neľutostný, ako ich využíva. Takže namiesto Pellegriniho bude to, má mať sa čo obávať dvoch ľudí, paradoxne to naozaj nie sú médiá ani jeho súper. Bude kandidovať, lebo keby nechcel kandidovať, tak to mohol Ficovi veľmi sťažiť. Ja už som ti to v tom našom podcaste hovoril, ale zopakujem to. V roku 2010 dopadli voľby tak, že síce Robert Fico vyhral, s veľkou prevahou vyhral, mal 62 mandátov, ale tí ostatní mohli dať dohromady väčšinovú koalíciu proti nemu. On sa pokúsil z tej druhej strany pritiahnuť k sebe KDH, ktoré malo 12 mandátov. A keď ich lákal, tak im hovoril nielen to, že budete mať rovnaký počet ministrov, ako budeme mať my, ale ešte aj ponúkal Figelovi, aby bol premiér. Keď Robertovi Ficovi tečie do bod, tak vie ponúknuť Figelovi, vie nainštalovať nie kráľa Slovenska, ale premiéra Slovenska, že mu ukáže, tu sa postav, bol Pellegrini, bol premiérom. Keby Peter Pellegrini hral tvrdú hru s tým, že chcem byť iba a len predsedom vlády, tak toho Roberta Fica do toho dokope. Tým, že do tej tvrdej hry nešiel, tak je jasné, že od začiatku myslel na to, dobre, nech sa ti páči, ja chcem byť prezident. Ja som sa vás tu minule pýtala, že či môže byť Pellegrini a Hlas nejaká záruka alebo poistka demokracie v tejto vláde, ale vlastne zatiaľ tie najhoršie veci robia jeho dvaja ministri. Šutaj Eštok čistí vlastne políciu od tých, čo vyšetrovali korupciu na najvyšších miestach a Erik Tomáš ide po mimovládkach. Bola by ohrozená demokracia, keby sa Pellegrini stal prezidentom? Je to ťažká otázka, pretože Pellegrini je človek, poviem, tekutej až plynej podstaty, ľudskej aj politickej. Mám s tým osobnú skúsenosť. Keď bol predsedom vlády, tak v júni 19. roku nastúpila Zuzana Čaputová a môžem vám povedať, bol som pri tom. Korektnejšieho a slušnejšieho človeka som nezažil. Všetko, čo prezidentke povedal, splnil. Kde mohol vysť v ústretí, vyšiel v ústretí. Jednoducho, takto sa dal natrieť na chlieb, pretože vtedy bola prezidentka 70% popularity, na výselni on chcel s prezidentkou dobre spolupracovať.
Potom prišlo obdobie, keď prepukli šialenstva, protesty, obranná zmluva a Peter Pellegrini jednoducho nevydržal len tak stať, on si tiež prikopol. Keď mohol, prikopol, vždy tú prezidentku vedel skritizovať za úplné hlúposti. Nikdy nepovedal, prosím vás, prestaňte s tými debilinami o americkej agentke, prestaňte ju obviňovať úplne z nezmyselných vecí. Nie, vždy si prisadil s Ficom, s Bláhom a s ďalšími. Teraz, keď je predseda parlamentu, zašiel za prezidentkou a čo povedal, bol to veľmi príjemný a srdečný rozhovor. Jednoducho, Peter Pellegrini je vždy taký, aký potrebuje byť, keď si myslí, že toto mu najviac prospeje. Tomu hovorím tekutá až plynná podstata. S tou plynnou podstatou mi to nejde do hlavy, ale radšej sa nebudem rozvíjať. To nie je tak dávno, to je vlastne čo, mesiac od volieb, čiže 6 týždňov. Veď pred 2 mesiacmi nás Peter Pellegrini, a nielen Peter Pellegrini, ale aj ľudia, ktorí stoja v pozadí Petra Pellegriniho a sú jeho poradcovia, vymýšľajú program a jednoducho sú tí spin doktori, presvedčali, že on je prozápadný, že má absolútne jasné priority, že on má úplne jasno v tom, kam patrí. No, tak vidíme, že ako to dopadlo. Čiže spoliehať sa na to, že či Peter Pellegrini môže byť zárukou niečoho, myslím si, že už nikdy nebudeme môcť. Ale myslíte si, že by ako prezident dával milosti napríklad tým odsúdeným ľuďom za korupciu? Monika, záleží od situácie. Keď by tá situácia bola taká, že Peter Pellegrini si povedal, toto je pre mňa výhodné, áno. Keď by si zistil, že toto je pre mňa nevýhodné, nie. Pretože pán Pellegrini je situačný hráč s jednou ústrednou myšlienkou. Pellegrini pracuje pre Pellegriniho. No a myslíte si, že sa ešte môže objaviť niekto tretí? Kto by mohol tie voľby ešte nejak zásadne ovplyvniť? No, keďže teda môžeme vylúčiť generálneho prokurátora Žilinku pravdepodobne, tak ja sa priznám... Myslíš po tom zásadnom vyhlásení? Áno, áno, presne. Tak ja tam vlastne veľmi nevidím. Ja som teda premýšľal o tých kandidátov, o ktorých vieme. Ja som sa pozrel na to Jana Kubiša, no tak on je to taký starší pán, už veľmi unavený životom. No, ten to nevyzerá, že by teda mohol byť konkurent. Tak ale vieš, čo je Biden, no? No, dobre, ale tak ja musím povedať, že tam vidím tam nejaký rozdiel, ale nerozvíjajme to. Aj to, čo Biden robí, od pána Kubiša som vlastne nikdy nevedel presne, čo robí, ale tak u Bidena to minimálne viem. Štefan Harabin tiež asi nebude, hoci sa bude pokúšať, potom tam teda... On to vyhrá. Jedno je isté. Vyhrá to. Vyhrá to, áno, on to musí vyhrať, samozrejme, takže... Tak KDH by teoreticky mohla to skúsiť, ale teda tiež sa... Prestaň, lebo Maroš odíde. Povedal by som, že hlavný motív je, že niečo tej garnitúre Sulík Matovič vyčíta s vodstvom. Jednoducho, oni si nevarnitúri, vždy si tú moc, ktorú dostali, využívali. A toto je vec, ktorú by mala mať aj tá druhá strana. ...cieľ alebo strach, ale podľa mňa platí, že tá vláda je krehká, alebo teda oveľa krehkejšia, že to nezvládnu, určite to zvládnu, ale bude to tesné. Čo sa dá zatiaľ... ...ten náboj na Ukrajinu zabudol Ukrajinu od štátu, ale aj to je ďalší raz. Ale veď dobre. V tomto prípade dobre. Tak je Trena Maternová, veľvyslankyňa Európskej únie v Kyjeve, bola v Bratislave. Ne, proti keďže Fico ešte nedávno hovoril, že my s ňou nič nemáme, to není naša vojna,
No tak odrazu finančná agentúra je zaujímavá a tá je vlastne v programu vyhlásenie vlády, čo už teda, keď už som to teda čítal, tak som, toto som si všimol. Po uhlopriečke, tak som sa zarazil na jednej vete, kde ona hovorí o Európskej únii. Hovorí jazykom na jednej strane, že áno, Európska únia, na druhej strane hovorí nepriateľským jazykom o tej Európskej únii, kritizuje ju, čo to teraz nikdy nebolo. A ďalšia vec, na ktorej trvá, a to je jediná vec, na ktorej Fico trvá a tam neklame, že bude zásadne proti tomu, aby sa zmenili pravidlá Európskej únie o hlasovaní, teda kde je právo veta, kde každý štát môže vetovať nejaký typ rozhodnutia. Európska únia uvažuje o tom, že keď sa má ešte rozširovať o Ukrajinu, Balkán, neviem čo všetko, toľko štátov proste nemôže mať jeden z nich právo veta, lebo sa nikam nedostanú. Úplne logická úvaha, ktorú Nemci a Francúzi rozvíjajú. Fico sa toho desí, pretože samozrejme veto je dnes jediný prostriedok, aký môže Slovensko a on špeciálne vydierať Európsku úniu. Pretože keď zavetujete nejaký návrh, tak potom vyjednávate, že dáte mi európske peniaze. Ak to veto raz nemáte, bude sa hlasovať väčšinovo, tak prijete o nástroj vydierania. Čo mňa v tomto prípade neprekvapuje, ale mrzí, že Richard Sulík hovorí presne to isté, čo Fico. A to je tragédia. Uvidíme, dokedy samozrejme bude toto Fico používať, dokedy Európskej komisii alebo Európskej únii dojde trpezlivosť. No, ešte jedna vec, ktorá je zatiaľ veľmi viditeľná, že oni idú aj po národných parkoch. A toto je niečo ideologické, lebo ako vlastne to ide dohromady s tým, že sme národní slovenskí, veď tá práve to je extrémne národné, chrániť tú prírodu, nie? Toto nie je ideologické. Toto vyjadruje povahu ľudí, ktorí reprezentujú dnes aj ministerstvo pôdohospodárstva, aj ministerstvo životného prostredia a vlastne celú vládu. Ale tieto z ministerstva zvlášť, kto sú to? Sú to lesníci a polovníci. Sú to muži, ktorí v podstate nenávidia prírodu a majú pocit, že sú to typickí muži, ktorí proste chcú mať svet pod kontrolou, všetko. Oni to je psychologická úvaha, teraz, čo teraz hovorím, nie je ideologická ani politická. Keď sa na nich pozriete, no, tak polovníci aj lesníci sú zvláštny typ ľudí. Viete, akože to musí byť zvláštny človek, ktorého baví zabíjať zvieratá a píliť živé stromy, na to potrebujete mať nejakú typ povahy. A ten typ povahy spočíva v tom, že proste oni chcú mať ten svet pod kontrolou, oni chcú mať tú moc aj nad tú prírodou. Ako si tá príroda môže dovoliť, že žije bez nich, že je nespútaná, že sa proste, že ona si žije a ona ich nepotrebuje. Proste oni to nevedia prežiť. Oni musia tie stromy píliť, oni musia tie zvieratá zabíjať, lebo chcú mať tú moc. Takisto, ako ju chcú mať nad médiami, ako si médiá dovolia proste písať a hovoriť, čo chcú. No ako? Toto nie je normálne, proste oni nás chcú mať pod kontrolou. Chudáci ja polovníci dnes. Sú to tento typ mužov, ktorí proste chcú diktovať svetu, ako má vyzerať, lebo oni sú tam. Tie ministerstva by sa vlastne mali zlúčiť, ministerstvo pôdohospodárstva aj životného prostredia mali sa mali zlúčiť pod jeden názov ministerstvo pre ničenie prírody, potka. A ty nezabíjaš vianočného kapra doma? Ja nezabíjam vianočného kapra. Nikdy som nezabíjal vianočného kapra. Raz som podľahol takej blbému nápadu, že sme ho dovezli naspäť do rybníka. A on to sa vraj nemá, on aj takú dak to neprežije, ale vtedy som bol taký naivný. Vy ste zabili nejaké zviera, Matúš? Viem, že si odvolal niekoľko ministrov, ale teda. Počítaj zárezy na svojej pažbe. Toto je trošku taká aj terapia, vieš, pre ľudí. Poviem ti to inak. Čiže áno, vianočného kapra. Môj starý otec to mal na starosti u nás doma a raz som to robil ja. Robil som to. Sedí tu môj strýko, s ktorým sme chodili do Zaježovej a šeli kde po horách a prišli sme tam a tam bol tábor stromu života. A môj strýko im urobil strašnú prednášku o tom, pretože tam mali mucholapky a zabíjali muchy.
A on im hovoril, že tie muchy sú rovnako živé stvorenie ako tie veľké zvieratá alebo ľudia, ktorých si ktorých chránite. Čiže každý z nás asi urobil nejaký odporný čin voči zvieratám a prírode, ale treba sa tomu vyvarovať a netreba to mať ako vlastný program. No, všetci to budeme mať pri reinkarnácii ťažké, to je jasné. Ale ja by som to vrátil do takej polohy, že oveľa prízemnejšej. Ide ľudia o biznis. Veď tí ľudia potrebujú drancovať lesy. Oni potrebujú z tých lesov vytlsť maximum. Veď svojho času Enko uverejnilo tie fotky, ktoré, keď si na ne spomeniem, tak ma desia. Porovnanie, ako vyzeralo Slovensko alebo nejaká zalesnená oblasť pred 15 rokmi ako teraz. A výsledok bol desivý. Naozaj sa Slovensko odlesňuje spôsobom, ktorý musí každého normálneho človeka vydesiť. A neodlesňuje sa preto, lebo niekto má len potešenie z rúbania stromov, ale pre peniaze. A toto je pre nich priorita. Vlastenectvo vždy až na druhom mieste. No. Ako vlastne podľa vás zvláda nástup tejto vlády opozícia? Ako to zvláda opozícia? Tak zvykajú si. Zdá sa mi, že tak tam väčšina z nich sú tam nováčikovia a to asi nejaký čas trvá, kým sa zabehnú. Je to ťažká pozícia, pretože v opozícii veľa toho urobiť nemôžeš konštruktívne, môžeš iba strážiť, alebo teda môžeš striehnuť na to, kedy urobí tá koaličná väčšina chybu a vtedy ju využiješ, alebo môžeš kričať. No, to vieme, že kto robí, tak to ťažko nejak, ako to nie je nejaké prekvapenie. Ale ten sa nedá prekričať. Tak, ale tak, no, ale napríklad sa podarilo opozícii jedna vec, ktorú som zaregistroval, že prvýkrát urobili, na zahraničnom výbore mala opozícia zrazu, pretože neprišli koaliční poslanci, členovia toho výboru, tak mali zrazu väčšinu a využili to, boli to schopní využiť a prijali rezolúciu, teda nejaké stanovisko aj k Ukrajine, ktoré bolo tak normálne a proeurópske, proukrajinské, že myslím, že tá vládna koalícia si dá veľký pozor na budúce, aby chodila, aby tam nenehal príležitosť. Je to naozaj vidieť, kto je starý harcovník a kto ešte nedávno prišiel. Samozrejme, keby som mal hodnotiť, ako zvládol denník N, ja som len taký veľmi, veľmi externý spolupracovník, takže môžem objektívne povedať, že denník N ten prechod zvládol oveľa lepšie ako slovenská opozícia. A pokiaľ ide o... Ale my sme starí harcovníci. Pokiaľ ide o tých národný. Starých harcovníkov, Ondrej dostal, urobil geniálny ťah. Vo štvrtok je vždy od 2. do 3. hodina otázok a vládna koalícia ešte nie je zmatorená, ani opozícia sa neprebrala, tak Ondrej dostal, bol jediný, ktorý dal otázky premiérovi a dal otázky ministrom a oni chudáci museli na tie nepríjemné otázky odpovedať. On vie, že to bolo prvý a posledný krát, že od budúceho razu bude tam 30 otázok typu: pán premiér, ako je možné, že takú skvelú prácu robíte? Nie ste z toho náhodou unavení? Tohto typu tvrdé a nepríjemné otázky. No, ale KDH je ochotné diskutovať o zmene počtu volebných obvodov, povedal predseda Majerský. Oni mali v programe 8 volebných obvodov a treba na to ústavnú väčšinu a spolu s KDH má vlastne tá koalícia 91 poslancov. Maroš, toto je dlhodobo tvoja téma, ale kolega Kerekeš vyrátal, že ak by bolo tých volebných obvodov viac, takže Fico by vládol sám. No, ja v niektorých ohľadoch s pánom kolegom Kerekešom súhlasím, ale v niektorých nie. Musím povedať, že nezdá sa mi, alebo nie je pre mňa presvedčivé, keď niekto preratáva hlasy z jedného systému do druhého systému, hoci ten systém sa zmení.
Toto mi nie je presvedčivé. Veď keby náhodou trebárs prišiel ten zákon, že by bolo 78 obvodov a zvyšok by sa volilo pomerne, no veď tá opozícia predsa nie je vrecom udretá, môže sa dohodnúť. V 78 postavíte 30 Progresívne Slovensko, 20 Olano, 10 SAS. Jednoducho dá sa dohodnúť a dospejú do takého výsledku ako v Poľsku, kedy poľská opozícia ovládla Senát suverénne. Ja iba chcem povedať, že si istý, že nie je vrecom udretá. No, ja žijem v tom a som o tom hlboko presvedčený, že ten systém jedného volebného obvodu je základný deštruktívny element v slovenskom politickom systéme. Máme v parlamente 7 strán, z ktorých 5 nie sú strany, ale eseročka svojich predsedov. A robia si s tými stranami, čo len chcú. A nemajú ani ambíciu, ani najmenšiu chuť, ani najmenší záujem, aby fungovali na demokratických princípoch. A mne sa zdá, že je to škandál, ak strany, ktoré majú riadiť štát na demokratických princípoch, sami nefungujú na demokratických princípoch. Preto si myslím, že tá zmena volebného systému by bola správna. Možno nám iba, Maroš, chýba predstavivosť, pretože ty predpokladáš, že tá zmena by prebehla tak, že vlastne namiesto jedného volebného obvodu, ak by to náhodou bolo tých 78, tak by to v skutočnosti, a tam je problém toho prepočtu, ktorý aj kolega Dano Karakeš urobil, ale to myslím si, že považoval to za samozrejme, že nebol by vo všetkých 78 obvodoch Robert Fico lídrom tej kandidátky a tým pádom by nevyhral všade v Smer, pretože Smer vyhráva vďaka Robertovi Ficovi. No ale čo ak? To nemáme domyslené. Čo ak Robert Fico urobí ten zákon tak, že bude 78 volebných obvodov, všade bude musieť byť samostatný líder, okrem Smeru, ktorý bude mať všade Roberta Fica? Potom sa už nedá nič robiť. No, tá atmosféra po voľbách je vo veľkej časti spoločnosti ťaživá. Ľudia sa pýtajú, že kde hľadať nádej a či tá nádej nie je skôr nejaké riskantné klamstvo. Aj keď som aj vyzvala ľudí, aby mi písali otázky, tak sa opakovali, že som frustrovaný z toho, čo sa deje. Čo vám osobne pomáha? Milan, čo ti pomáha? Ja nie som frustrovaný, takže ja nepotrebujem pomoc. Ja som to očakával, my všetci sme to očakávali, no tak ako prečo by sme mali frustrovaní z niečoho, čo očakávam. Ale chápem, že je to pre ľudí blbá situácia, na ktorú ešte nie sú zvyknutí. Takže ja by som tomu to mohol byť dlho, lebo proste som, dneska by som povedal, že jednou z mojich ako ambícií je rozdávať nádej, ale trvalo by to dlho, tak poviem len niekoľko vecí. Myslím si, že dôležité je proste si uvedomiť, že táto vláda je zlá, ale a dobre, nie je to naša vláda, ale tá demokracia je naša. To znamená, že tá vláda je proste prechodná, tá demokracia bude trvať, ak budeme dostatočne aktívni, proste budeme o ňu zápasiť. Ja Michal, že 8 rokov písal. Ale áno, tak my, ja veď poznáme Michala, však on zase, netvrdím, že nemal vždy pravdu, uvidíme. Trocha nádeje na záver. Ja by som akože, aj to treba vidieť, že však áno, veď je to nepríjemné. Je, akože mne občas pomáha, keď tak čítam všelaké proste knihy a občas si tak zapamätám, tak je taký veľmi, veľmi milý spisovateľ Chesterton, poznáte toho konzervatívneho spisovateľa, ktorý hovorí, no to demokracia je ako keď soplíte do vreckovky. Není to elegantné, ale musíte to robiť sami. No tak toto bude, no není to príjemné ani elegantné, ale musíme to robiť sami, nedá sa nič iné, nám nezostáva. Matúš, tebe čo pomáha?
Bežné, obyčajné veci. Dnes som strávil chvíľu so Šutým, ktorému sme vydali knihu k jeho všetkých obrázkov za posledné 3,5 roka. Je to šokujúce, pretože Šutýho mám v hlave zafixovaného ako človeka, ktorý je väčšine ufrflaný a teda tak kriticky sa pozerá na svet, aby som nepoužil slovo ufrflaný. No a on rozdáva nádej. On jednoducho sa na to pozerá veľmi, veľmi s nadhľadom a vlastne pripravene. Ja stretávam v redakcii aj tu všade ľudí, ktorí sú nešťastní z toho, ako to dopadlo, pretože veď kto by sa radoval, ale ako takto, ako národný denník musím povedať, že toto je naša krajina. Oni tam chvíľku budú, ale my tu budeme večne. Ešte tu mám jeden citát čitateľa. Nechcem žiť v krajine, kde nás má zachrániť Kristus ako král Slovenska, kde sú zastrašovaní sudcovia, kde sa idú zabíjať chudence vlky a prezidentka sa vešia zo stien dole. To je celé protislovenské. Nemali by sme opäť protestovať? Ja si myslím, že dôvody na protesty sú ešte pred nami. Neponáhľal by si sa. Ja som... Trpezlivosť ľudia, jednoducho. Náš čas príde, keď to bude naozaj potrebné, keď o niečo veľké a zásadné pôjde, treba vyjsť do ulic, ale teraz si treba zachovať pokoj a rozvahu a podľa možnosti aj dobrú náladu, lebo toto je to posledné, čo by nám mohli zobrať. Takže ja to vidím tak, že vyčkajme si času, bude nás treba. No, a pomohlo by nečítať správy, nepozerať politické diskusie, alebo poznám aj takých ľudí, čo vlastne nevládzu, tak že jednoducho vypnú. Neboli by jediní, ja som čítal nedávno, fanšel tam, že robili prieskum. V roku 2017 asi 27% ľudí nečítalo správy a nepozeralo médiá. A v tomto roku už je to 41. A väčšina z tých ľudí argumentuje tým, že im to nerobí dobre. Ale podľa mňa je tak, si myslím, že to je chyba. Minimálne. My sme iní. Ten denník M by ste mali čítať a mimochodom, tam sú aj celkom zábavné veci, nemusíte čítať iba o politike. Ale svedčí to samozrejme o tom, že tá nálada je proste blbá, netýka sa to iba Slovenska. A poslednú vec, ktorú našťastie si to nespomenula, ale tak ja to len spomenul preto, lebo teda to visí vo vzduchu, samozrejme tento neustále ako ľudia sa vyhrážajú s tým, že odídu. Čo poznáte môj názor, ma irituje. A to len by som chcel citovať svojho kamaráta Ivana Krsteva, takého významného politologa, ktorý hovorí, no tak je ľahšie vymeniť krajinu, ako ju zmeniť. To znamená, je ľahšie zmeniť miesto pobytu, ako krajinu, v ktorej žijete. A ja som za to, aby sme išli tou ťažšou cestou. No. Zajtra je 17. november, Milan, ty si tu za disidentov, čiže čo budeš robiť, ako tento dôležitý sviatok budeš prežívať? Necháš sa oslavovať? Ideš na akciu PSA čas? Ale utekám zo Slovenska, je to teda hanba, ale ten teraz som si povedal, že som už dlho nebol na 17. novembra v Prahe, tak idem do Prahy, mám tam nejakú debatu s Erikom Taberim, ale už večer sa vrátim. No, nebude, ja sa priznám, že ja teda nie som ten typ veterána, ktorý rok 89, na ktorý rok 80 spomína ako keby na to najväčšie, čo v živote zažil. Pre mňa to bol iba začiatok toho, čo budem zažívať. Dobre, bol som mladší, mal som 32 rokov. Ale aj toto všetko je súčasťou toho roku 89, aj to, o čom dneska hovoríme, aj o tom to trápenie, o tej usoplenej demokracii, to tiež je všetko rok 89, no čo si sťažujeme?
Matúš, ty ideš na akciu Olano zajtra? Prepáč, Hnutie Slovensko. Nie, čakám taký, no ja teda takto, oslavujem ten deň, pretože to je sviatok, ktorý považujem za dôležitý a veľa sviatkov mi nič nehovorí, ktoré máme oficiálne v kalendári, ale tento považujem za dôležitý. Prepáč, preruším. Dneska na porade, ak hovoril, že dneska, to je téma to, že bože. No, dneska je teda, zajtra je ten významný sviatok, je tá, viete, tá sloboda, je tá hrozne dôležitá, tak si to teda užite. Hovorí to spôsobom, že sme sa všetci zadržiavali, by sme sa nesmiali. To je celý Matúš a jeho porady. Dobre, ale ja teda naozaj mám ten sviatok rád, čiže budem celý deň v sviatočnej nálade. A uvidíme. A... Jemu niekto veríte? A večer pôjdem na odozdávanie bielých vrán, pretože to je celkom dobre, ako keby pokračovanie toho, čo si myslím, že sa 17. novembra stalo, že... Máme tu ľudí, ktorí si zaslúžia byť ocenení za to, že sa správajú tak, ako sa slobodní ľudia majú správať a tam chcem byť. Dúfam, že tam budem v spoločnosti slušných ľudí. Maroš? Tak ja idem tam, kde ťahnú disidenti. Ja idem tiež do Prahy, ale nie za Taberim, ale idem za svojim synom a Marketou. Alebo predĺžený víkend je predĺžený víkend, ale niečo urobím, čím si ten deň chcem pripomenúť a oslaviť. Václav Havel, Moc bezmocných. Zacitujem len ten odkaz, ktorý mi zostal v hlave, takže si to musím občerstviť celé. Človek, jediný človek sám o sebe nemôže zmeniť svet, ale mal by sa správať tak, ako keby to bolo v jeho moci. Normálne to nerobíme, ale Monika, ty čo budeš robiť na 17. novembra? Ja pôjdem tiež s tebou na tú bielu vranu, takže určite budeš v spoločnosti príjemných ľudí. Stalo sa za ten mesiac, čo sme sa nevideli, niečo pozitívne? Môžem začať? Poprvé, sudcovia dvaja prijali také rozhodnutie, že klobúk dole, pretože vedeli, čo vyvolajú, vedeli, ako bude minister Eštok vyskakovať do povaly. Ocenil som, že hrdinov tých našich čias, tých Čurilovcov, ako im skrátene hovoríme, sa zbierajú ľudia, aby neutrpeli újmu, keď sú postavení mimo službu. Nazbieralo sa 70 000, je to skvelá vec a bolo by naozaj vynikajúce, keby sme v odôvodnených prípadoch sa s ľuďmi, ktorí trpia za to, že si robia svoju robotu, solidarizovali. A tretia vec. Kriminálny expertízny ústav vydal posudok, že to, s čím sa Fico, Kaliňák starý, Kaliňák mladý, Gašpar a celá tá perepuť oháňali na tých hnusných tlačovkách, bolo zmanipulované. Všetci vieme, ako dopadli experti, keď povedali, to Remiašové auto vybuchlo preto, lebo tam bol nástražný systém. Išli po nich, tvrdo ich prenasledovali. Ja pevne verím, že sa tým ľuďom nič nestane a že keby sa im malo stať niečo preto, že si robili svoju prácu, že sa ozveme. To by bol dôvod na to, aby sme vyšli do tých ulic. Ja som zažil milión pozitívnych situácií. Každý deň v redakcii zažívam pozitívne situácie, ale teda aj z našej vlastnej kuchynky by som povedal dve pozitívne veci. Jedna pre mňa symbolická, s tým 17. novembrom spojená, je to, že sme sa stali spoluvydavateľmi, spolumajiteľmi, partnermi s českým týždenníkom Respekt, ktorý je pre mňa taký... Veľká vec je to jednoducho, je to veľký týždenník s veľkou históriou a som rád, že
denník N, ktorý teda ty si hovoril, že pred 9 rokmi sme vznikali a boli pochybnosti, tak dnes dokonca sme partnermi pre také seriózne veľké médium. Čiže to je jedna pozitívna vec. Druhá pozitívna vec pre mňa je na začiatku diskusie tu bol náš kolega Vlado Šimiček, náš fotograf v denníku N, ktorý spolu s ďalšími fotografmi a reportérmi, nielen od nás, nielen z denníka N, už opakovane boli schopní vyzbierať veľa peňazí na to, aby odviezli sanitky na Ukrajinu. Teraz prebehla ďalšia zbierka, vyzbierali 200 000 eur a budú môcť odviezť ďalšie sanitky na Ukrajinu. Je to pre mňa niečo, čo považujem to za... Akože to máš dojma, pretože je to... To je aktivizmus. Nás obvinujú, že sme novinársky aktivisti. To je aktivizmus, na ktorý som hrdý. Hlásim sa k tomu hrdo a ďakujem svojim kolegom, že to robia. Ja nebudem veľmi originálny, lebo naozaj za ten posledný mesiac pre mňa bolo najväčšou udalosťou, pozitívnou udalosťou bol výsledok poľských volieb, kde zvíťazila demokratická opozícia po 8 rokoch. Mišečka, Vašečka, pozdravujem ťa. On nie je tam hore. Už som ho pochoval? Aha. Posteli. Práve si ho intronizoval. No ale, a kam mám ukázať? Tam není. No, takže poľské voľby, ktoré okrem iného ukázali aj teda to, ako sa pracuje v opozícii a ako treba vlastne pracovať dennodenne a nielen politická opozícia, média, občania a tak ďalej. To je pre nás veľmi užitočná správa. Nehovoriac o tom, že tieto voľby vlastne boli najdôležitejšou udalosťou v rámci Európskej únie v tomto roku. A k tomu vlastne mám iba taký dôvetok. Samozrejme, že to, čo ma hlboko zarmútilo, bolo, že zomrel Karel Schwarzenberg, o ktorom by som mohol hovoriť dlho a myslím, že nikto z nás vlastne nedá sa preceniť jeho rola v našom stredoeurópskom priestore, ale aj teda aj pre Slovensko, nielen pre Čechov. A my sem boli naozaj dobrí priatelia. Napísal mi pred mesiacom, aby ma povzbudil. Ono sa vlastne týkalo akoby komplikovanejších vecí, ale v zásade to dá vzťahnuť na odkaz pre celé Slovensko a aj pre vás, že poviem to po česky, krom rozumu, je třeba míti i železnou prdel. Protože ten, kdo má vyhraje ten, kdo má největší trpělivost. Bodka. Tak, ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli. Najbližšia debata, ako zachrániť demokraciu, bude teda 13. decembra tu v DPOH. Lístky budú čoskoro v predaji. Ešte predtým budúci týždeň budeme v Cvernovke diskutovať so Šutým a s bývalým premiérom Ľudovitom Odorom. Tam už je vypredané, ale teda bude sa to dať pozerať. No ešte sú lístky do Žiliny, keby ste si chceli spraviť výlet. To je 4. decembra, kde bude Šutý so svojimi dvoma šéfredaktormi. No a to je vlastne všetko. To boli Marian Leško, Matúš Kostolný a Martin Milan Šimečka. Ďakujeme. Monika Tódová.